Čaute, tu je Volkyzau. Dneska sa vidíme v prvom dieli, úplne v prvom videu na mojom kanáli. Už to natáčam po druhýkrát, lebo raz sa mi vypol úplne celý komp. Nevadí. Takže vítajte u hry Hobo. Ovláda sa to AS a šipkami, dobre. Dal som si toto zvuk, som si vypol, lebo keď to zapnem, tak to strašne hučí. Play. Wow, kids. Au. Easy. Hrám to asi tretíkrát. Aj s tým, čo som pred chvíľou natáčal. Ale som sa mi vypol komp. Takže už celkom viem, čo mám robiť. Teraz bijeme tohto policajta. Poď. Ne, zober si pivo. Pivo je dobré. Ale nealko. Odporúčam. Dobre, teraz myslím, že dojdú vlaky smetiari. Keď dobre viem. Kde ste? Tu ste. Dobre. Tento zdrhol. Svinia. Skoro ma prešiel. Jo. AAS. Dobre. Ja si to nezapamätám, ja iba budem všetko stláčať. Dobre, kontajner. Hodíme ho do tohto gangstera, čo tu bude? Čo je gangster? Jožko. Ne, netrafil som. Čelovka. Poď. Go. Toto je taká epická hra. Mne sa strašne ľúbi. Aj to posadie je dobré. Ne. Nezabíjaj ma. Supermarket. Búj, pivo. Kúpte si pivo. Majú ho lacnejšie ako v Tesku. Tesku je drahé. Máme nové SSA. Výborne. Ideme ďalej. Zobrám koš. Resotu. Už musím ľahko trafiť. Toto bude Pepo. Čau Pepo. Jak sa máš? Super, že dobre. Hodím po tebe pivo. Na budúce si môžeme natočiť vláku. Iný diel z tohto, napríklad Hobo. Neviem, viem, že tam je viac dielov, aj sedmička je, tak to si dáme na budúce. Janko a toto bude Matilda. Matilda. Bum. Matilda. Ne. Dobre, tá už je mŕtvá. Bude taký policeman. Jožko. Jožko, neser ma. Jožko. Či Janko. Či jak sa ma to nazval, to je jedno. Ne. Prečo mi stále uteká? Čelovka. Hot dogs. Horúce psy. Sa mi ľúbi. Majú zatvorené. Prečo? Šetril som si. 2 roky som pracoval v Kauflande. Pre jeden hot dog. Majú zatvorené. To je hrozné. Ne. Myslel, že som zdrhol ja. Kokos. Nebij ma. Ja som mierumilovný človek. AS. Super. Ale aj tak si to nezapamätám. A nevadí. Včera som išiel do školy bez tašky. Na ceste som zistil, že nemám tašku. Ja som došiel do školy 8:05. A dal som poznámku. Čau. Ty budeš pišta. Čau pišta. Jak sa máš? Real cheap store. Majú výpredaje.
Prišiel si kúpiť novú paličku. Alebo si prišiel kúpiť nové oblečenie. Také sex. Ty kokos, to čo je? On má hacky. On má určite hacky. Jo. Granny's Coffee. Nejaký policajt. Pomoc. Na tohto. Tento je krajší, ten sa mi páči viac. Viem ich obidvoch. Jo, ten je dole. Hej ma, prečo ma bije? A nebije ma. Dobre, tak ja sa zbijem. Burgers. Je otvorené. Ne, ani to si nemôžem kúpiť. A to dnesná mládež. Všetko. Seru na to. Všetko majú zatvorené. Jo, to je lol, taká čilovka. Jak maslák z paneláku. Pozeráte, tak viete. Čaute. Jak sa máte? Všetci utekajú, iba tento, čo má na mikine Marišku. To je dobrý. Ja som si moc prefetoval. Poď. Bum, bum. Ne, poď. Dobrá. Ne. On má toto také hacky. Ty kokos. To je hrozné. Hodím po tebe do toho. Asi vyskakujete do mňa. Vy hovná, aj tak vás bijem. Si myslíš, že vás bije? Veľký kápo. Neviem, povedzte do videa, čo by ste chceli natáčať, buď vlogy alebo volačo. Neviem, vlogy by som zatiaľ nechcel, lebo takéto hry by som natáčal. Dobre. Ďalšie video bude na budúce. Čaute. Jak sa toto